mezi Jurenkou a Bartošem. Jurenka je tam první, ale Jurenka udělal chybu, přetočil vůz a Bartoš narazil do jeho vozu a oba dva skončili. Zákruty, ale tu to trošku vynieslo. Jiří Bartoš sa snažil ho podísť, dostať sa z vnútornej strany. Áno, teraz vidíme veľmi dobre záber na týchto dvoch pretekárov. Teraz bol na tom lepší Jiří Bartoš, ale už vidíte, kam bol nasmerovaný Jurenka. To už prakticky prišlo k dotyku týchto dvoch bugín, Porsche a Tatra. Takto zostali stáť. Nakoniec strate vybočil až aj Jiří Bartoš a v takejto pozícii zostali obaja pretekári stáť. Jurenka sa potom snažil vybočiť a pokračovať. A rozhodovat, takže Zdenku dávej pozor, tady vlevo je Jurenka, startovní číslo 5. A podle slov protestujících teď skřížil dráhu Karlovi Havlovi, který má dvojku.